Uzavretých je momentálne viacero handlovských ciest. Spodná časť Ligeckej ulice od križovatky za železničným priecestím až po prechodný mostík na Robotnícku ulicu, Športová ulica, časť Kršákovej a Savina. Rekonštrukcia takáto rozsiahla sa v Handlove nekonala už veľmi dlho a sme veľmi radi, že aj verejné obstarávanie dopadlo veľmi dobre v prospech nášho mesta, takže napokon z tej veľkej sumy, ktorá bola predpokladaná vo výške 2,8 milióna, sa stalo 1,5 ako 1,3 milióna eur. No a pokračujeme ďalej, všetko ide podľa harmonogramu a sme v druhej časti ulice Ligeckej. Tam je tá oprava trošku dlhšia a bude v trvaní 3 mesiace. Po Ligeckej teraz nejazdia ani autobusy. Keďže táto ulica je pomerne dlhá, rekonštrukciu rozdelili na 3 etapy. Druhá sa začala 12. júna. Tým, že sa začína táto ďalšia rekonštrukcia ulice Ligeckej, bude uzavretá cesta Mačacie hlavy pred Bitalkou, takže poprosíme všetkých o trpezlivosť a zhovievavosť. Obchádzková trasa bude viesť cez ulicu Jana Válu a cez Náhradné pole. Uzavretý je aj chodník pri strednej odbornej škole až po mestskú plaváreň. Táto oprava alebo rekonštrukcia chodníka súvisí tiež s veľkými opravami v meste Handlova, takže áno, opravuje sa aj chodník, ktorý je na ulici 1. mája pred Soškou. Obyvatelia lokality pri senior centre sa nás pýtali, či budú na Športovej ulici po rekonštrukcii zachované chodníky. Tie komunikácie sú veľmi úzke a v tomto prípade tie chodníky práve z tohto dôvodu budú zrušené, to znamená, že nebudú sa stavať chodníky na ulici Športovej. Napriek tomu, že všetky opravované úseky Handlovej sú riadne označené zákazovými značkami, ľudia ich častokrát nerešpektujú. Odstraňujú zátarasy, aby mohli zaparkovať pri svojom dome. Je dôležité povedať alebo poprosiť opäť v tejto súvislosti, aby ľudia neparkovali auta tam, kde sa momentálne cesty rekonštrukciujú. Má to viacero dôvodov. Jednak už je pripravená tá cesta tak, aby sa mohlo pokračovať. To znamená, že práce sú v takých jednotlivých častiach. Keď odparkujú, dajú preč zábrany, odparkujú to motorové vozidlo, tí vlastne zničia prácu, ktorá už bola predtým vykonaná. Komplexná rekonštrukcia mestských ciest postupuje zatiaľ podľa harmonogramu. Súčasne s ňou samospráva pokračuje aj v opravách výtlkov.